Predstavíme si naši súťažiaci. Je tu aj Juraj Tár, bývalý reprezentant Slovenska v kanoistike. Poďme na prvé súťažné kolo. Marian Gáborík za 100. Jeho prvý klub v NHL. Juraj? Minnesota Wild. Presne tak. Prvé kolo máme za sebou. Ja som veľmi rád, že ste tu dnes s nami. Riskuj špeciál v piatok o 15.40 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku.